Ideme pozrieť, čo je tu. Otvor. Takže ideme takto do opusteného hotela, v ktorom som bol dávno, ale som to nenatočil. Vyzerá celkom zaujímavo. Ale táto jedáleň nebola otvorená. Tuto sme neboli. Toto bolo zavreté. Chladnička na ryby. A je toto ešte také, jak predtým, jak som tu bol. Všetko na svojom mieste proste. Aha, my sme tu minule zapli počítač. Môžem na tom ťažiť bitcoiny. Púšťam ťa? Počkaj, prejdeme? Počkaj, pozor, pozor. Cancel. Učebňa? Prečo by v hoteli bola učebňa? Je tak tábor. Kokos, koľko liekov. DVDčko. Ale hej. Neviem. To je odhodnuté. To je picovina. Toto tu nechám? Nechaj. Alebo len zavriem a zamknem. Čo by si chcel? Však to nechaj takto, no? Či? Neviem, lepšie keď zamkneš, aspoň sa mne pôjde zima a one. Tak zamkni. Jak pôjde? Ja ti dvere sú urval. Ale asi to je zamknuté už, ne? No není zamknuté, lebo niekto ti dvere urval. Ja, hej. Počkaj, nechodí tam. No. Toto je zač. Môže byť. A nikto nepotreboval počítače, všetci to dali sem. Ideme skočiť z okna? Pokračovanie kuchyne. Tu niečo počujem. Tu niečo funguje.
To je voda. A akože spooky miesto celkom toto. To nie sú alarmy. Tam nájdem sám.